Dostali sa k nám informácie, aj vzhľadom na to, že máme našeho alebo prvého Róma v parlamente, že v rómskych osadách po Slovensku sa pohybujú ľudia, ktorí sa zvyčajne v nich pohybujú vtedy, keď následne sa hromadne kupujú rómske hlasy. Ako sme mali možnosť vidieť v prvom kole, Rómovia v osadách boli veľmi, veľmi málo voliť. Jednoducho v prvom kole ich zrejme nikto nemotivoval. Nikto nezneužíval chudobu chudobných a jednoducho Rómovia volili 1, 2, 3% ľudí išli voliť. Ak v tomto kole zrazu bude obrovská účasť vo voľbách, tak všetci veľmi dobre zbadáme, ktorý kandidát si rómske hlasy kupoval, kto sa rozhodol zneužiť chudobu chudobných. Tieto informácie máme a chceli by sme poprosiť všetkých ľudí dobrej vôle, všetkých, ktorým záleží na tom, aby tieto voľby boli naozaj demokratické, aby využili svoje právo, aby išli do volebných miestností, aby pozerali na prsty pri sčítavaní hlasov, aby pozerali možno do rómskej osady vedľa, keď bývajú vedľa nej. A v prípade, ak by videli, že hromadne ľudia zrazu, tí, ktorí pred dvomi týždňami voliť neboli, zrazu voliť idú, aby na to upozornili orgány činné v trestnom konaní a okamžite by mal minister vnútra konať, aby k takejto manipulácii volieb nedošlo. Vieme sami, že v osadách býva viac ako 100 000 ľudí. Ak budú títo ľudia motivovaní, tak ako ich zvyčajne motivuje jedna politická strana na Slovensku, tak môžu títo ľudia naozaj rozhodnúť voľby. Pevne verím, že k tomu nepríde. Voľby dávajú každému občanovi právo slobodne sa rozhodnúť. A apelujem na kandidátov, ale aj na ich volebné týmy, aby nezneužívali chudobu Rómov v rómskych komunitách a slabé právne vedomie týchto ľudí. Nech nenabadajú Rómov na predaj svojho hlasu v snahe dosiahnuť takýmto pokutným spôsobom lepší volebný výsledok. Slovensko si nezaslúži mať podlého prezidenta, Slovensko si nezaslúži mať prezidenta, ktorý podlým spôsobom získa výhru.